Ahojte, vítam vás pri ďalšej videorecenzii, tentokrát na taktické karabínky firmy Miotek. Karabínka má vzor US Woodland, je vyrobená z hliníku a je dlhá 6 cm. Na karabínke sa nachádza aj bezpečnostný skrutkový mechanizmus, ktorý nám vlastne slúži na to, že keď máme tú karabínku priskrutkovanú, tak sa nám to neotvorí. Zase keď si to odšroubujeme, takú karabínku bez problémov otvoríme a môžeme ju upnúť na nejaké vybavenie. Karabínku môžeme pripnúť k rôznemu vybaveniu alebo doplnkom, takže buď na polnú fľašu, kapsičku prvej pomoci, nôž, alebo ju môžeme nosiť proste ako kľúčenku. Na záver by som vás chcel upozorniť, aby ste tieto karabínky nepoužívali pri horolezectve. Majte sa.